Čakanie je super koníček, nič sa mu nevyrovná. Len moja manželka Gabika má preto málo pochopenia. Stále mi vraví, kde toľko trčíš, alebo čo z toho máš. A tak som si povedal, že svoje krásne hobby premením na úspešný startup. Dobre, takže nemáte záujem. Nie, nemám Dobre, záujem. tak všetko dobre, príjemné čakanie. Že by som za vás počkal, vy si pokojne môžete z niečo vybaviť, odbenúť si na vecko, ponáhľate sa na vlak. Svet je plný príručiek ako na to. Treba ísť tam, kde je dopyt. A hlavná stanica sa len tak hemží ľuďmi, ktorých čakanie nebaví. Čakajú na lístky, miestenky i hodnoty. Skúsil som šťastie tu. Tak počkám za vás, tú radosť. Chcete? Dobrý deň. To vie, či tu budete ešte. Tak príjemné čakanie. Dobrý. Rád si vystojíte radu. Ak chcete, tak pohodne počkať, môžete si odbehnúť niekde. Dobrý deň, mladý pán. Ak chcete, tak pokojne za vás počkám, ak čakáte na vlak. Treba. Netreba? Určite? Moja skúsenosť je, že môj biznis predbehol svoju dobu. Treba počkať, ale mne to nevadí. Ja si na ten správny čas počkám rád.